V Číne som nebola a čo sa týka, došla som do kontaktu akurát tak, tuším, s čínskou delegáciou. No, maybe in the future. Ja som voči Číne veľmi pozitívna, bavia ma ich technológie a baví ma ich pozerať. Určite je veľa vecí, ktoré sa môžeme od nich učiť a baví ma ich akože nadčasovosť. It's a very nice culture, so that's why in the future I think I will visit this country. It's a big country with a long history and I think concerning economy, it's something we can learn about to make our economy more versatile. And Čína ma prekvapila tým, jak sa tam buduje. Nejaký prospech voči našej krajiny, že určite tam bude dohodnuté, teda dúfam, dohodnuté niečo, čo iba pomôže Slovenskej republike. Ja si myslím, že Čína dokáže veľmi prispieť rozvoju Slovenskej republiky. Tak ako som hovorila hlavne o tej technológie, tak či už sú to autá, stroje, akože či už ťažkotonážne alebo klasické mobily, tablety, počítače. Určite je veľa vecí, čo sa o nich máme učiť a verím v to, že sa... it's very important that these countries work together because they can learn from each other.